3 roky, dámy a páni. Sme tak blízko. Bližšie sme ešte neboli. Normálne, tak sme blízko, až mi je z toho zle. 199 435 subscriberov nášho Redditu. Tento rok je veľký rollercoaster emócií. Ale o tom bude zase iné video. Vítajte pri hashtag me, dámy a páni. A jeden z vás napíše do komentu halo. Je zase streda. Ja neručím za svoje zdravie. Schválne, poďme pozrieť Instagram. Koľkokrát som označený na storke, kde je halo, je zase streda. Poďme. Oh, hey, fanart, let's go! Ok, tak toto je next level shit, pretože tunak je song akože na Spotify, ale není tam k nemu hudba, takže to je new meta. Braško, zlý song. No, you get the idea. Keď vlastne dám, počkaj, keď urobím, že toto ešte, že by som si toto dal tak, že to vyzerá ako turtleneck, tak teraz som check cloud na podcaste. No poďme, aha, no samozrejme, začne diel, musí to byť sami. Áno, áno, pst, nechceš tabletku, no však keď pôjdeš ešte na ony, na Medmong náš, hej? Tak čumte, čo tam spravili, DGŽ. Corporate needs you to find the difference between this picture. They are the same picture. Vtípky, hoši, hej? Kto mi preplatí tú robotu? A Romanovi! Konverzácia Jacoba s Romanom editujúci záznam z rekastu dlhých 5 hodín be like. Jacob, first time, Roman, he? Akože hej no, chudák, ak to sedel na tom podcaste už dokrútený. Pozrieť si Spider-Man No Way Home, pozrieť si Spider-Mana, dvojku, trojku, Amazing jednotku, Amazing dvojku, Homecoming, Far From Home a až potom Spider-Man No Way Home, presne tak. Ale zabudli ste ešte ostatné filmy, kde môže byť Spider-Man, hej? Civil War, Infinity War, Endgame. Treba všetko, proste nech máš nasatý celý lore. S Cloudem je vše na dlho, kamo, ani mi to nevrav, ani mi to nevravte, Ježišmaria, bože, pur Roman. Tí dvaja piatací, čo vyzvali deviataka na súboj po škole, byl aj kamot. To je môj najblúbenejší face-off. Najblúbenejší. Tak, kusy, ukáž to mi pořádnej stare-down. Konečne dobrý stare-down. Kámo, toto. Zaujmiete pozice, borci. Hell yeah, je mi 13 a tak to kreslíš? Sice mám oči trošku na Brunera, ale ináč veľmi pekné. Na 13 ročnú. Regular content creator, samozrejme, mikrofóny pri ústočkách a aspoň 70% volume. Vláďa video z 10 km od mikraku a 10% volume. Krásne, ja si myslím, že toto by malo ísť jemu na Reddit, ak by nejaký mal, vieš? Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím ty keňo vyjebané skurvete? Ja ťa chytím tamto malý piči, keď... Tak jo, hoši. Ty to nechceš! Ja som to už uvoľ, ja som to uvoľnil. Nemá piť? Dobre, 3, 4, aaaa. Kečmeky. Šampúr si, kokot. Ja sa kurva, ja sa kurva! Mazem štel, ty nebáš to... Ty si kokot! To je môj najblbenejší shot. Toto, jak sme tam s tým Adamom. On úplne, vidíš, jak si istý, že má easy kolo, vieš? A iba. Šampúr si kokot. Ja sa kurva, ja sa! To úplne, jak mu odišla všetka nádej v ľudstvo. To je tak krásne. Chábr, na co kouká tvoje mama? Ja, Sadom. Aha, to je, že sama do... Oni vedeli, čo robia, to sa ani neba... Nechcem sa o tom baviť, to je jasné, že to je vedeli, čo robia. Sa doma, ama, sama doma. Tak každý, čo mu chýba, vyhľadáva, vieš, to tak býva proste. Akože 5 kg na dokopy 2 zásobníky je podľa mňa pohode. Guys, je december, dobre? Teraz má byť tá revenue dobrá. Nekúpite mi to viac, ako to už je, kámo, za ten Mad Monk, čo si myslíš, že tu mám drogy? Ja sa dogrcám. Ináč doby zháňal čempióna, tak sa vypredal. Dá sa zohnať jedine tak, že si kúpite sviečku, čo je na Medbonku. Nejde vám tu ukázať konkrétne link, máte ho v popise, ale nejde vám tu ukázať konkrétne link, lebo za to dostávame proste žlté. Keď chcete na Vianoce peknú sviečku a dostajete k tomu ešte aj Medbonk a čempióna, bežte tam, jo? Iba keď chcete, nenútim vás! Bože, YouTube, fakt, čo si sa zmenil? Si normálny? Kavlíky, rovno sem. To tu máme vyriešené takto. On to legit spravil, fakt.
On to fakt spravil proste z krabice na topánky. A to ti nezhorí? Zabereš disk. To ešte zavere. Come on, on má komp proste z krabice. Odpojíš. To je jeden z tých ľudí, čo si len tak zo srandy robí v garáži bomby, veš? Pôjde deti na chatu Silvestrovskou, opäť donesol si tie petardy, onže... Jak doniesol? Ša ja som vyrobil! Hej, to vyzerá, jak ja v poslednom followerovi. Počkaj, schválne. To som úplne ja. A toto. Sa. Ale čabot.com. Do 15. lebo potom on to nestihne dojsť na Vianoce. Hm? Když poprvé uvidíš toho pornoherce v castingu, si takový, že... Sice nevedel dá na ten stôl. To už... To ešte sme ho nevybrali, zatiaľ kandidát. To je jeho problém. Aha! Jak... Kokos! Oh, oh my god, chat! Hippie 04 SVK. Vy ste blí. Vy ste fakt blí, to není možné. Keď majú homoši problémy vo vzťahu. Pozval, ty si mi vravel, že moje spotené vajcia ti absolútne nevadia na tom čele. Tak ja neviem, jak ti mám vyhovieť. Ja sa fakt snažím s tebou ísť za dobre, ale pozri sa, furt máš iné nároky. Před spadím. Tak dobrou. Ty ti dneska středá. Ja som vymyslel prekliatie na každú stredu. Nikto nič, prostitútka prvý deň v práci. Dobre, tak tento oný kár je dosť dobrý, čo ti je. Ja už to fakt jem, chlapci a devčence. Toto nemá vôbec význam. Toto nemá vôbec význam sa tu nak brániť. Yes, toto som videl. Toto je cool. Toto je mŕte cool. Aj my máme, to som nečakal, nice. Šatie, tak je tam náš podcast s Petrom Žaludom, a.k.a. Checkloudom, 5 hodinový a pod tým houseové video. Tohle trvalo 5 hodin. Kámo, my žijeme v simulácii, toto už není pravda, že toto sa deje len tak... Nie. OK. Za toto, dámy a páni, keď dáme na Reddite 200 tisíc subscriberov, keď dáme 200 tisíc, natočím memky v plenku. Budem mať 30 sekúnd možno, ja nevydržím v plenku dlho. Začnem trénovať. No nič, po tomto videjku odchádzam do hôr trénovať. Čo vám k tomu poviem? Slováci môžu poslať pohľadnice do vesmíru, znamenalo by to... Ale čau, pohľadnica. To fakt môžeme dávať pohľadnice do vesmíru? Čak ja som povedal, že do 3 rokov to pôjde do stratosféry, nie zajtra. Potrebujem k tomuto všetko info. Potrebujem. To ste sa fakt nechali nabejtiť, veď iba skončil chapter. Ježiš. Bože, deťurence, to reálne? Veď toto urobili reálne takto minulý rok, vy ste sa nechali zas nabejtiť? Takýchto ľudia odberateľ nechcem mať. Zabuďte sa. Oh god, oh god! Shut up! A dosť! No ja sa dogrcám. On nemá ani žiadnu podložku pod sebou, nič, vieš, že keď mu to padne, tak hotovka. Čo si blázon? Prosím! Extrém, ty vole. Dve! Tri! Prosím. To je blázon. Čo stváraš? To je blázon, to je seriózne blázon, kámo. To je v piči, tak to, kámo, tunak sú talenty z každej strany, tunak sú proste fanarty na úplne neskutočnej úrovni, tunak sú remixy na úplne inej úrovni a teraz ešte aj takto, ty vole, toto sa tu deje. Takže hovorí, že takto si hrával kvejky veci a z toho vznikol Checkloud, ty vole. Ja som myslel, že to bude dlhšia story, lebo ty keď povieš dlhšia story a u teba, že krátka story je tak na hodinu, som myslel, že to bude tak 5 hodín. No na strašne vtip.
My žijeme v simulácii, ja to hovorím. Mom, can we have Steve Jobs? No, there is Steve Jobs at home. At home. My sme urobili skvelú fotku. Pozeraj sa. Čo tu máš Steve Jobsa, hej? Poriadny Steve Jobs a potom tu je Štefan Práca. Boh stvorí miliardu žien. Ja spravím sa do ponožky. Boh! To čo je za ksicht? To je strašné, urobte z toho emot. Ještě dobrý thumbnail. Vidíš, ten jsme mali tady Roman, vidíš? Twitter, True Czech Cloud, já myslím, že jo. Yes. A my Verified, to najdete. Verified si jak mal? To ti kdo vybavil? Co? Verified na Twitteri. No já jsem se to vybavil, co jste světa volal, že? Vlastně. Jak má vybavil? Jak má zrušil? Jak má zničil? Ničo, oni predávají Ducklock a... Ja som myslel, že náš hlavný divočák je viacej v pohode. Four Friends 2014, Duklok a Ma... Ne, to je Marley! On si takto došiel zrobiť fotec! To je starý fanboy, nerobinkaj. Pred 7 rokmi. Yes, to bolo ono! To bolo ono. Ježiš, ten vidrel, kámo. Takže som tu s kolegom vidrelom, ktorý nám ide predviesť intergalaktické dildo, ktoré má. A veľmi ma tento predmet zaujal. Vysvetlím, čo to je? Vlastne je to jediný dildo, ktorý má schopnosť roztahování. Což vlastne znamená, že jakýkoliv gurmán, jakýkoliv... Jako máš chuť. Jakú veľkosť, ale to má chuť. Jako veľkosť, presne tak. A pre istotu... Kámo, ja si ho musím bloknúť, toto je v toto. Pane Vídeo, ja som vás mal strašne rád, ale potom to kamarát... Nepas prostiš. Kámo, toto bolo surreálne. Ja som bol na YouTube 2 roky a hneď vidíš to basku sa irelo. To bolo insane. Empathy! Hey, I'm there, boys! I'm right there! Ah, good old days. To sme ešte nevedeli, že molestuje ľudí. Čo? Ona, nie som taký typ, taktiež ona. Keď rozprávam, tak ho vdýchnem proste a zadusím sa. Koko, vy ste hrozný! Vy ste proste nadržané hovada! Vy ste požrali tie čempióny, že? Kotvičník! Kotvičník! Kámo, to dnes sa odtiaľ to zobral, teraz tento Madagaskar mým do piče. Tak my raz urobíme takéto webky. Peter Light. Nie, toto je LGBT plus Peter. Nie, čo, vyzerá jak ninja. Reálne, fakt. Tento typek vyzerá jak ninja. Jeho mám aj uloženého na TikToku. Kámo, to je úplne ninja. Tento je teraz môj obľúbený. Hey, what's your name? Roberto! Hey. Remember this guy? Ha! Akože, legit. You with the boys, chápeš? Keď sme mali spoločný kanál, tak sme the boys. YouTube, prestane zobrazovať počet dislikeov. Random developer, urobí plugin, ktorý ti vráti dislikey. YouTube. Vidíš, asi ho idem stiahnuť. Return YouTube dislike, príde do Chromu, príde rozšírenie, dobre. Ej, mám ich naspäť, let's go. Drahé volanie. Ej! 4. Nice. Konečne dobrý plugin. Že nový meme template. Keď dojde mamka domov po celom dne a ty si nedal rozmrazovať to kura, to je celkom také, že toto. Keď nechťaz dáš do zlej dierne... Dobre, sorry. Som sa nabejtil na váš humor. Nie. Checkout, keď zrazu z ničoho nič má recast 5 hodín, je len taký, že... Checkout, keď mi nechťa spovie Ducklock. Kamo, tieto sú späť? Eva, čo ste robili včera s Jožom na apartmáne? Fero, ale... Cudzal mi šulinka do piče. Nie, tieto sa nesmú vrátiť. Happy Valentine's Day. Pipi tajny. Nice. Aha, Alena, pohode. Yes. Toto je dosť dobré, toto ma dosť pobavilo. Hem zas pro... Dobre. Vy špiny, počúvajte ma chaloši z Medmonku, halo, čiže vy ste normálne ujebali mím? Vy ste normálne čo vy ukradli mím? Rešpektujte mím komunitu, aspoň kreditnite chlapca pre Boha. Á, dobre, okej, má tam podpis, no. Ešte že? Chci, aby Dušan začal prodávať ale čo podložku pod myšce, není problém, Ježišmaria. Already 5 steps ahead of you, ale pozor, toto sú také tie pevné gumené kancelárske veľkosti. Ešte vás za chvíľku čaká kolaps devím, takže kto je s tým gamingom trošku tak viacej, že to myslí serióznejšie, dajte nám tak týždeň a máme tu pre vás niečo spicy, takže stay tuned. Dneska to dáme takéto kratšie, pretože treba sa sústrediť na veľa vecí pred sviatkami, ale ešte vás čaká minimálne 3 hashtagme tento mesiac, takže buďte v kľude.
bude. Každopádne, tri oznámenia. V nedeľu máme Halo Tournament, kde je prize pool 240 tisíc. Budem to streamovať na Duklok Plus, čiže dojdete pozrieť, je to o 4. Ja budem v týme za Statorom, hráme proti Restovi, hráme proti Agraelovi, hráme proti Mazarinimu, Spikeovi, Flyganovi. Proste je nás tam mŕte veľa, hej? Keďže podcasty tiež nikto by nedelu, ale ten turnaj proste je v nedeľu, tak podcast bude v sobotu a hosťom bude opäť Smart, ak všetko pôjde dobre. Zároveň vám hovorím, máte to aj tu na stránke. Pri objednávkach z alečal.com máte do 15. decembra čas na to, aby vám to prišlo do Vianoc. Dovtedy to proste objednajte, plus zajtra bude doprava zdarma. A máte to tam celkom natrieskané, jo? Takže bežte sa pozrieť. Ja vám krásne pekne ďakujem, vidíme sa budúcu stredu. Ja idem trénovať plenky. Ďauko!